Už si niekedy niekomu niečo odporučil? Dobrú kávu, reštauráciu alebo krmivo pre psy? Zákazník mal osoch z odporúčeného produktu, ale kto mal osoch finančný? Kam putovali peniaze z marže, ktorá je súčasťou každého produktu či služby? Za posledných 30 rokov to v prípade odporúčenia fungovalo takto. Si tu ty a tvoj pes. Potrebuješ pre neho dobré krmivo. Kto ti poradí? Veterinár ti odporúči aj predá krmivo, dostane zaplatené raz a neskôr dostáva zaplatené predajca, chovateľské potreby alebo internetový obchod, keďže 98% ľudí následne nakupuje tam. Chovateľ alebo skúsený kamarát ti krmivo odporúči, ale zaplatené dostáva opäť predajca. Peniaze teda putujú korporáciám a odporúčenie, na základe ktorého bol predaj zrealizovaný, ostáva bez odmeny. TBF však mení pravidlá hry a prináša do odvetvia model, ktorý na svete ročne vytvára obrat až 187 miliard dolárov, pričom až 95% prostriedkov z marže končí u odporúčateľov a len 5% u predajcov. Veterinár, chovateľ alebo skúsený kamarát ti odporúči krmivo TBF a pritom sami nič predávať nemusia. Zákazník si spraví objednávku cez internet, krmivo je mu doručené priamo k dverám od TBF a na účet odporúčateľa sú doručené prostriedky z marže. Keďže pes musí žrať každý deň a prieskumy ukazujú, že zákazníci krmia jedným krmivom 6 až 8 rokov, pre odporúčateľa to môže znamenať pasívny príjem. Aj ty v tom vidíš príležitosť. Keď sa pozrieme na počet registrovaných psov, tak vidíme gigantický trhový potenciál. Tvoj osobný potenciál je taktiež veľmi vysoký, keďže v okruhu 100 km sa nachádza minimálne 100 000 psov. Prečo by si ju mal využiť a stať sa partnerom TBF? Pretože partneri TBF pracujú v stabilnom prostredí, ktoré im vďaka affiliate marketingu umožňuje podnikať a vybudovať si pasívny príjem. Možno si to už počul v súvislosti so službami, kryptomenami a inými finančnými projektami, ktoré sľubujú vysoký príjem za krátky čas. Väčšinou sú tieto projekty nestabilné a platí to, ako rýchlo príde, tak rýchlo aj odíde. A s príjmom odídu aj zákazníci, ktorí stratili dôveru. S produktami príjem príde postupne. Čo je dôležité je, že zákazník je uspokojený okamžite ako zaplatí, čo znamená stabilitu a dlhodobosť. Vieš, ako znie definícia najlepšieho produktu? Najlepší produkt je taký, ktorý nemení naše návyky a potrebujeme ho každý deň. Všetky ostatné produkty, ktoré sa distribujú affiliate marketingom, sú len doplnkami výživy, pričom krmivo pre psy je potrava samotná a dokonale spĺňa definíciu najlepšieho produktu. Že nevieš ako na to? Odporúčanie krmiva je veľmi jednoduché a nevyžaduje si žiadne špeciálne zručnosti, keďže pes aj tak človeku nerozumie a rozhodne sa inštinktívne. Krmivo TBF ponúka nadštandard a preto si 95% psov vyberie krmivo TBF pred iným krmivom a zákazník sa prikláňa k rozhodnutiu konzumenta, jeho psa. Prieskumy jasne ukazujú, že životná hodnota zákazníka je vysoká a preto jedna vzorka krmiva môže znamenať pasívny mesačný príjem na roky dopredu. O akej výške pasívneho príjmu sa tu bavíme? To záleží len na tebe. Predstav si, že každý mesiac odporúčiš krmivo len jednému jedinému zákazníkovi, ktorého mesačný odber bude 15 kg krmiva. Takto sa tvoj príjem za 4 roky vyšplhá až na 1500 eur mesačne a kumulovaný zárobok bude presahovať sumu 30 000 eur. Ak sa niekto z tvojich zákazníkov rozhodne stať partnerom a využiť príležitosť TBF, tento príjem môže byť viacnásobne vyšší. Ako sa dostať k finančnej slobode a to úplne zadarmo? Odmeňovací plán TBF má viac úrovní. Na to, aby si mal krmivo pre svojho psa zdarma, potrebuješ odporúčiť krmivo 7 zákazníkom napriamo. Týmto 7 zákazníkom pomôžeš, aby sa stali partnermi a taktiež získali svoje krmivo zdarma, kedy každý z nich odporúči krmivo ďalším 7 zákazníkom. Týmto jednoduchým spôsobom si vybuduješ vlastnú organizáciu, ktorú tvorí 2000 zdravých psov a spokojných majiteľov, za čo budeš odmenený mesačným príjmom väčším ako 20 000 eur. Aktivita je prostá, stačí ľuďom pomôcť a naučiť ich, ako pomôžu oni ďalším. Ak si pripravený využiť príležitosť z TBF, tak neváhaj, kontaktuj niekoho z našich partnerov alebo navštív stránku www.tbf.biz.